Ďakujem. Myslím, že si dostatočne pomenovala z môjho pohľadu dva základné parametre, prečo je to nezmyslom. Prvé je vysoká obslužnosť toho výberu. To znamená, že peniaze sa tak povedať strácajú na ceste a nejdú do obsahovej štruktúry RTVS. Druhý parameter aj z pohľadu podnikateľa, ktorý zamestnáva 3, 5 až po 15, 25 zamestnancov, ktorý je asi jednoznačné, že nevyužíva počas práce a pracovných povinností médium verejnej služby, je samostatná kategória nezmyselnosti platnosti tohoto zástrčkového zákona. Ambíciu rozumiem. Ak predkladateľ v roku 2008 chcel odniekaľ vytiahnuť peniaze, no tak si spomenul, že aj hľa mám tu podnikateľov a vytiahol od nich určité množstvo peňazí. To, že sa to zdá verejnosti, nám ako nezmysel, máme pravdu. A posledná poznámka. Ak zacitujem, že uši majú, nepočujú, oči majú, nevidia, tak aj spôsob reakcie, ktoré boli na teba. Ja mám pocit, že sa tu bavia ako keby dva nezávislé svety, lebo keď my povieme, že chceme na základe presného percenta voči HDP zaviesť financovanie médiá verejnej služby, pretože v súčasnom stave je tá účelová dotácia na dokrývanie cez zmluvu so štátom de facto politický nástroj ovládania médiá verejnej služby a niekto toto označuje za ambíciu spolitizovať telku, tak sa asi nikam nedopracujeme. Takže dúfam, že tie argumenty aj finančné, ktoré... Pán poslanec Kolesár.